Na známu banku na Slovensku útočia hackeri. Klienti hlásia problémy. Klienti známej banky môžu v týchto dňoch pocítiť nepríjemnosti v súvislosti s výpadkami služieb. Na FIO banku totiž útočia hackeri. Ako informuje portál Regiony.sk, FIO banka oznámila, že už niekoľko dní čeli útokom hackerov. Jej slovenskí aj českí klienti tak môžu mať problém s prihlásením do mobilného aj internetového bankovníctva. Na sociálnej sieti o tom prvýkrát informovala v pondelok 18. júna, no podľa komentárov klientov problémy stále pretrvávajú. Oznam o problémoch stále visí na webovej stránke. Citujem. Ospravedlňujeme sa za nepríjemnosti, ale v dôsledku kybernetického DDoS útoku môžu byť naše bankové služby, e-broker alebo online platby kartou dočasne nedostupné. Uvádza banka. Klienti sa sťažujú. Problémy avizuje viacero klientov. Citujem. Už niekoľko hodín sa snažím vyhľadať platby od zákazníkov. Niekedy vôbec nejde prihlásiť sa. Maximus, čo som dokázal, je prihlásiť sa, kliknúť na požadovaný účet a výplis platieb. Nikdy sa nedostanem ďalej na vyhľadávanie. Napísal Libor a pridáva komentár aj Jaroslav. Potvrdzujem nefunkčnosť. Od včera sa nejde dostať na výpis platieb. Niekedy vôbec nefunguje prihlásenie. Problémy trvajú už 24 hodín. Viktor potreboval odoslať približne 30 platieb, no inekedy banálny úkon mu vďaka problémom trval takmer 3 hodiny.